To vyhrám isto ľudia, teraz sa fakt cítim na gól. Ľudia, dneska sa cítim na to, že dám gól. Fakt sa cítim dobre. Ty kokot! Aha, to je kokot. To komu prihral, čo je jebnutý? To čo robia, ty moji? To čo? To čo robí? Ale to vyjebaný. Čo je? No, zabudni. Ty kokot, chlapci, som najlepší brankár na svete. Chlapci moji. Videli ste to? Čo je? Chlapci, vidíte to? Čo mi to zase blíka, tá žiarovka pojebaná? Aha. 0-0, oni mali 5 striel a ja 0. To sa teraz zmení, ľudia. Teraz sa to zmení. Chelsea je v piči, lebo vyhrám, ty kokot. 100%, ale to už ide. Kokot pojebaný. Zabudni, že na gól, zabudni. Aha! Nie! Priebaný kokot. Aha, len to. Čo robí ten môj? No hurá. Poďte, dopredu, poď! No poď! Akcia, kokot, poď! A on zabrzdil! Priebaný kokot, skurvený. Prasa! Jeble, kde som? Prečo nám za žebráka? Kam kopol ten kokot? Chlapci, ja hrám so žebrákom. Totálnym, priebaným. Toto není hra pre mňa vôbec. A stredanie hráčov. Messi ide do piče asi. Messi ho dám do brány, ty kokot. Týchto Pedra dám do piče hneď. Tento bude dobrý a kokot. Ktorý sa mi nelúbi. Xavi je kokot úplný. To čo robí ten môj? Vlastne ty kokot ide do piče na striedačku hneď. Pozri sa. Nie! Priebaná hra jebla. Ten čo robí s tou rukou? Pozri sa na tú kokota dole. Aha, čo robí? On je jeblý? Boha, ja vám za retardov a kokot. To je kokot! On ma obehol! Chlapci moji, toto nebudeme hrať! Čo ti jebe? Nie je z toho na piču, chlapci, ja hrám proti profikom. A prečo mi to zhaslo do piče? Skurvená lampa vyjebaná. Ešte raz zhasneš, ideš do piče odtiaľto. Kurva vyjebaná smradlava. Kvôli tej skurvenej lampe som prejebal zápas. Kurva, ani sedieť sa mi tu nedá. A ty môj lamia kokot, pozri sa oni. Poď! Zás ju pustil, chlapci moji. Poď! No kokot! Chlapci, on sa bojí držať tú nohu. Tu piču! Kokot, chlapci. Priebaná lampa, skurvená, ja tu rozjebem, ty kokot. Je čas ich rozjebať. Takže počúvajte, teraz som... Ježiš do piče. Nie! Ty kokot! Pojebané, leto, skurvené. Aha, leto. Ježišmaria. 3-0? Ideme do piče, sám tam idem, sám. Ja nemám s totálnymi kokotmi. Ja nebudem na túto Barcelonu priebanú, že oni nemajú fotbalistov ani. Ja nechám, jak mohli vyhrať nejaký zápas, ty kokot. Možno proti tak oným Slimákom. Skurvený kokot. Toto je... No pomeňem sám. Solo akcia. Utekaj dopredu, ty kokot. Do mňa! Chlapci, mal by som držať piču asi. Nemal by som takto húkať. Ale to sa nedá. Lebo mám polský tím. Poď! Pojebaný, chlapci. Žebrák. Oni si všímajú všetko, chlapci. Ja kopriem a on tam už je tyko. Chápeš? Pozri sa. To není faul, že? Toto není faul? Kde ten rozhod priebaný? To čo je za rozhodcov priebaných? Chlapci moji, toto je najťažšia hra na svete. Dobre, Dominik Leto. Priebaný, kokot. Idete do piče. Odvetá! To kam kopol ten kokot? Bože, to čo ja mám v týme? Nie z letej hry priebanej.
Zabudni. Nie! Žiadna šanca, ty kokotko, smradlavý. Vysolárkovaný kokot. Leto prijebané. Mne tá hra robí strašne zle, tak League of Legends, ešte horšie. Eto, leto, zabudni. Leto nech zabudne. To je smrad vyjebaný. Nie! Sa zlatli moji, čo? To čo je? To čo urobil ten môj? Zasvieť sa tu, kurva, vyjebaná, svieť. Zas ten kokot čierny. Oskar! Kopnite ho do piče, zlomte mu nohu, žebrákovi vyjebanému. Čo je, ty kokot? Čo? Žltá! Chlapci, zase hrám s kokotom pojebaný. Zas tu je rozhodca s nimi. Zas raz naproti rozhodcovi. To nechytím isto, neviem, že mi zachytá. Ty kokot, prijebaný brankár sa nehýbal ani sa aj nepohol. Rozdubujem tu zem. To je jak ma pozri sa, on zastavil? To čo je za kokota? To čo hrám proti komu, ty kokot? To je kto? To je človek? Oni si nevšímajú tú loptu, tí moji prijebanci. No poď, Messi, poď! To jak kopol! Cahill. Pozri sa, tí moji utekajú okolo. Pozri sa, čo robí hentena. Ty smrad! Ja musím dať gól. A gól! Bež! To kam kopol! Kam to kopol! Videli ste to! On zahodil tú loptu! On ju zahodil! Poď! Rezmážu! To kam? Ju kopol! To čo je? Táto hra mení ľudí na 100%. On to nechytil! Zasvít to! A poď! To čo je? Píše skurvený, pojebanej. Skurvený joystick, prijebaný. Jebla stolička, ja som tu ani sedianý, som svedný a kokot. A poď! On mi ho zobere. Messi je žebrák, chlapci. Messi si má skladať Lego a nie hrať fotbal. Kokot. Pojebaný. Musím to vyrovnať, ľudia. To čo urobil? Zas ten leto vyjebaný. Ty kokot, pojebaný! Ešte raz oplujem ťa, ty žebrák. Zasvieť sa, ty kokot, vyjebaný. Svieť, ty pojebaný. Nesvieti, dobre, vypínam turbu do piče, bude tu tma navždy. Ja vám to v piči budem, potve tu budem, jak potkan vyjebaný v diere. Good movement, ďakujem za pochvalu, ty kokot. Ďakujem za pochvalu, prijebaný. Pozri sa, zobral mi tú loptu. Jak mi môže hentak niekto zobrať loptu? Čo hrá kokot, čo je slepý? Zabudni, žiadna šanca. Zas ten vysolárkovaný kokot! Zas tým solárkom, ty kokot! Zas on! No poďme. Máme výmenu hráčov. To je kokot. Alba ide do piče! Ten tam nebude isto. Videl si, čo spravil? Ten ide do piče, hneď. Tu je. Kokot pojebaný, alborsky prijebaný. Pustil mu loptu len tak, vieš. To čo robí henten? Kto to je? Koho to držím v rukách? Čo to je 14 číslo, je do piče? 14 je do piče tiež. To čo urobil? To bol ktorý? Pikve prijebaný! Pikve jebrutý! Pikve! Prehral som kvôli svojmu! Chlapci moji! Ide do piče. Ktorý to dal vlastný gól? Ktorý? Poď, kámo, poď.
Messi! Go! To bolo čo? To bolo čo? To jak Hender vykopol? To jak Hender vykopol? Platil alebo nie? Platil alebo nie? Platil alebo nie? Poď, poď! Great chance! Go! Go! Jo! Mám to! Už viem ako na to! Dobre, odvetný zápas. Odvetný zápas, ľudia. Odvetný zápas, ľudia. Tak počkajte. Jak sa púšťa lampa? Takto sa púšťa lampa v Dubnici. Ja si vyberiem sám. Sám si berem rozhodcu. Ktorého by som priebal na ranu, vieš, keby mám problém. Ukáž? Kto tu ešte je? Tento má dobré vlasy, ty kokot. Blesk by som ho volal. Ty kokot! Tento má čo s vlasmi? Tento sa... To čo má s očami? Pozrite sa na jeho oči. Kokot, keby sa 2 dní kúkal do vysávača. Pozrite sa na neho, ty kokot sa kúka do vysávača. Čo ti jebe? Pozri sa na telo. Ja skapem! To ja kurva vypadá, pozrite sa na neho. To piče, to českú lampu pojem, zasvieť sa to kurva, ťa roztrávam. Priebaná lampa, skurvená. Kurva, dopotený som ja, kokot. Ale nevidím, ja som oslepol kvôli tej lampe. Nie on! Nie! To čo bolo? Čo tu hráme? No hejbal, ty kokot. Ten Ramirez je čo, ty kokot? To je... Pojebaný kokot! A faul nikdy! Ona toto nemá faul nikdy. Prijebaná stolička, skúsená, nezhania ani sedieť. Zajtra si kúpi nový stoličku a to môže mi jebať. Kokotina pojebaná. To čo robia? To čo robia? Aký si svojím YouTube? Little, prijebaný, prečo on? Prečo on? Prečo on? Prečo tento Somálec vyjebaný? On tam mal ostať v tom Somálsku skurvenom a nežrať nič. Týždeň, ty kokora, nie že bude fotbalista. Prijebaný. Jo! Chlapci, zachránil som hru! Zachránil som gól, ty kokot. Ježiš, ten bránka. Leto! Zas ten Leto pojebaný, chlapci moji. Ty kokot, keby si vedľa mňa, ty žebrák, vyjebaný chlapci, ty by si letel do piče odtiaľ. Ty by si letel do piče. Žebrák, vyjebaný chlapci, aby som ho doščicoval tie hnusné uši vyjebané, smradlavé. Kokot. Ten čo behá bokom jak krab? Ja hrám za krabov? Ten uteká takto, ty kokot? Takto uteká? Čo je kokot pojebaný, chlapci? Jak tí moji utekajú? Jak ten môj uteká? Smrad! Pojebaný, puš ma! To jak uteká... Pozri, čo robí henten! To čo henten zakopáva? To čo henten zakopáva? Koľko on behá v šapkách, ten kokočič čo? Prijebaný! Takto uteká! Takto! Takto! Takto jak kokot, chlapci. Pozri sa.